Jau. 4.6.2012. Čau. 2365-ka dneska, bratu. 873-ka, kamaráde, to není. Bohuško, jdeme na to. 878-ka. Vítaj, bratu, dnes je tu ďalší pondelok a ja píšem ďalej, striekam slova ako kok, v práci hlídačka, po včerajšku trochu šok, neviem prečo mám tak rád ten zlatavý moh, fungujem ako cvok, už skoro 7 rok, na chvíľu by som potreboval niečo ako dok, prípadám si utopený, jak v polievke nok, ale ver, že nič nezastaví môj slovný tok, zahodil som blok, chcem držať s dobou krok, mojou inšpiráciou je rap, čes, reggae a rock, na spravovák asi musím dať lok, potom sa len vytešujem ako crazy frog. Môžem dávať každý deň pete barep, jak vieš, že sa bavím. 3, 6, 5, táto one man show opisuje môj svet. Prosper Bohuško, tvoj víťazný žreb. V práci nový kolega, už som učiteľ, do štvrtka to bude musieť vedieť určite, som zvedavý na štraca, verím, že bude sranda, Luky tiež dobre vie, ako chutí ganja, po hlídačke mažem head, zapnú naše štvrtko, ako pani slopá, sa včul tvári múdro, s Majkom sa hrám, ako s najdrahšou kurvou, mazlím sa, jak Louis Armstrong, s trubkou, sranda pokračuje, a je mi jedno, kto ste, z refrenu si očul, že je tu Mosper, stačí hodiť jedno neviditeľné gesto, tak poď, bratu, prehodíme si miesto. Yeah. M-O-S-P-E-R, OK. Popisuju papíry, Microsoft Word nestíhá, produkce po studiu, jen zmateně pobíhá, ničím čas, dělám rap, lámu vás zrovna teď, tisíckrát mě komentuj, ale nečekej tu odpověď, jsem svůj, žiju si, totiž svoji myslí, baví mě kick, hi-hat, bass a sample, který vyzní, žiju pro tu hudbu, která se nazývá kvalitní, a nevím, co mám dělat, když ty MC jsou tak naivní, každý říká, jak je dobrý, každý říká, jak je nej, že je best, že má hate, žádný fail a že má fame, když to slyším, je mi zle, na dálku už cítím shit, beru beat jak dynamit, nenápadně zapálit, zahodit to do dály a jít zase o kus dál, občas sobě nosím pocit, že ten názor vlastním sám. Bratu, nevlastníš ho sám, vlastním ho a já. Takže toto byla dnešná 365-ka u nás Mosperom, zdravím bratu, díky moc. A vy, poslucháči, sa môžete tešiť na ďalší diel, ktorý bude zase zajtra. A ja sa s vami pre dnešok naozaj lúčim. Idem si hodiť sprchu a potom sláhnem. Budem mať úplne v piči, pretože som unavený jak pes. Takže čau.